Čo sa ti páči na jeseni? Farby ako farby stromov. Je to hrozne pekné. A čo najradšej robíš? Prechádzam sa so psom a s kamarátmi. Takže je to tvoje obľúbené ročné obdobie? Ani tak nie, ale je pekné. To sa mi páči na jeseň. Keby som bol zdravý, tak všetko krásne, tie hory sa pekne také zabarvené. No hryby už nejdu, len Václavky. A ja nemôžem, už som hotový. Tak čo vám poviem. A na tohto ročnú jeseň hovoríte, čo počasie sa vydarilo? No je dobre, teraz začalo pršať, tak je to také všelijaké. A zimáka bude, neviem. Príde možno. Každý rok musí byť, nie? Ale takéto roky 3-4 neboli ako tento 70. roku. Do 80. boli pekné zimy, 25 stupňov. To bolo pekné, ale tieto roky sa také všelijaké, húpavé. Aj pekne bolo teda, ale aj pršiava, aj chladno. No teraz neviem, čo bude ďalej. No, mne už to je jedno, už zamalo po zem. Taká vaša obľúbená činnosť, možno spomínali ste, že chodíte na hríby alebo niečo podobné. Od 7 rokov chodím som na hríby, viete, to je môj koníček. Ja nejem, nechcem, ma môžete zastreliť, ale ja to mám rád, keď ich nájdem krásne, nech ich poskávam a tak ďalej. A druhým robím dobre, no, keď sa spapajú, no. Tak rád chodieval som, no, ale už teraz som skončil tento rok. Bol som parázy, že dole pri pomníku a tade, tak som našiel taký, jeden dubák mal kilo 30, druhý mal 2. No a pár maličkých, tých bezdlov, ktoré začínajú. Keď nemôžem chodiť, ja by som ešte našiel hrybov. Mám miesta, kde ozaj za 30 rokov musíte poznať. Nie? Čo sa vám páči na jeseni? To krásne sfarbenie tých našich hôr tu. To najviac. A čo vy rada robíte cez jeseň? Možno nejaké prechádzky alebo niečo iné? Prechádzky, rozprávanie s ľuďmi, vonku na ulici. Človek nesmie ostať sám a vnútri. A počasie by ste ako zhodnotili počas jeseni? Pretože som narodená v septembri, tak som jesenné dieťa, ľúbim jeseň, ľúbim astry. A počasie je také, ako príroda urobí. Musíme sa my prispôsobiť, nie ona nám. Tohto ročnú jeseň hodnotíte kladne? Však treba, aby pršalo, aby sme mali v zime vodu. Takže nevieme, či bude sneh, alebo nebude. Takže je to dobré. Hlavná vec, že ešte nemrzne, že sa nešmýka pre nás starších. Takže je to pekné. Páči sa mi jeseň, len keď je taká, ako je dneska. No, nemám rád, ako keď veľmi prší, a potom sa nedá ani spola zoberať úroda, ani tak. A čo máte na jeseni najradšej? Čo sa vám najviac páči? Čo sa mi páči na jeseni? Že je menej roboty ako v lete. A neviem. Je chladnejšie trochu, no, že nie je tá horúčava ako v lete. Že človek tak nepotí ako v lete. Tak. A vy počas jesene čo radi robíte? No v jesení najradšej čo zberám si úrodu, čo sa mi urodilo, tak to a uskladám to potom do pivnici a tak. Čo sa vám páči na jeseni? Počasie je pekné, listie, hory. A možno vaša obľúbená činnosť, ktorú robíte len cez jeseň? Také prechádzky v prírode, to je super. Tohto ročnú jeseň by ste ako zhodnotili? Počasie možno aj? Zatiaľ bolo nebo vie ako. Dneska je taký pekný deň. Dneska si to treba vychutnať. Taký jesenný, myslíte? Mhm. Čo sa vám páči na jeseni? Na jeseni to listie. Žlté. No ináč nemám veľmi len za jeseň. A hlavne keď prší. Hlavne teda kvôli dažďu alebo aj kvôli niečomu inému? Kvôli tomu dažďu, kvôli tomu takému sichravému, nepríjemnému počasiu. Tohto ročnú jeseň by ste ako zhodnotili? Zlá. Zo začiatku bolo dobre, ale ešte aj opravujem strechu, takže neteším sa. A možno nejaké činnosti, ktoré rada robíte počas jesení? Čo vládzem, to robím. Prechádzky? No,
aj to so psom. Čo sa ti páči na jeseni? Že sú tam listy, jablka a veľa zdravých plodov. A ty čo najradšej robíš cez jeseň? Doma som, väčšinou. Rižuješ sa, či sankuješ? A nejaké prechádzky, zber listia, gaštanov? To robíme len niekedy. Je to vlastne jeseň je dobré ročné obdobie. Aj tvoje obľúbené? Či máš nejaké iné? Mám nejaké iné. A aké, povieš nám? Zimu a leto. Čo sa vám páči na jeseni? Všetko to sfarbenie lesov, prírody, toto okolie. Ja pochádzam z Nitry, tak sme to na návšteve o svokri, tak toto okolie. A vy máte radi jeseň? Áno. Jar, leto, jeseň. Zimu nie. Čo radi robíte? Možno z činnosti nejaké prechádzky alebo prechádzky, zber plodov? Hlavne prechádzky a chodíme na gaštany. V okolí Nitry sú gaštanice, tak chodíme na gaštany. A tohto ročnú jeseň by ste ako zhodnotili? Možno aj počasie a tak? Tak je krásna. Tak chvíľku pršalo, ale ako pekná jeseň. Ale málo hríbov bolo tento rok. Čo sa vám páči na jeseni? Na jeseni, že je taká krásna farebná. A vaše obľúbené činnosti? No, naše obľúbené činnosti je práca. A v podstate jeseň si veľmi nemôžeme užiť, pretože nemáme veľmi čas, ale pokiaľ si môžeme, tak neviem, práca v záhrade a tak ďalej, hej, že prechádzky a tak. A tohto ročnú jeseň z hľadiska počasia ako hodnotíte? Z hľadiska počasia? No, takú, v podstate väčšinou prší, takže nie bohviaku, ale keď je takýto pekný víkend, tak si to radi užijeme.